Ano. Dobre, máme trojuholník A, B, O. Potom tam máme nejaké body, že O, T a ešte nejaké? Nejaké kačko, ale to nepotrebujeme. A dobre. Máme tam nejaké výšky, označíme si ortocentrum H. A teraz ešte budeme potrebovať jeden bod, a to je priesečník BT a osy strany AB. Označím ho D. A teraz uhol AOB je 2 gamma. A potom my tam máme tuto ten uhol gamma ABT. To je zo zadania. Ja som už zabudla, ja som už stratila, ale to nevadí. Dobre, ale máme tam ten uhol ABT, čo je gamma. A máme priesečník BT s osou AB, takže je to rovnoramenný trojuholník, ten ABG. Takže uhol AGB bude 180 minus 2 gamma. Tak. A keďže GO je kolmena AB, AOB je 180, je 2 gamma, toto je 180 minus 2 gamma, takže Gčko je ortocentrum AOB. A to je zajímavé. Lebo teraz by sme chceli použiť Pascala. Ale ako máme tam tých 6 bodov. A, B, O, H, B, G. Takže keby sme vedeli nájsť Pascala, tak je to skoro, tak je to hotové, nie? Takže, a naš, no, našťastie máme také výborné tvrdenie, určite ho pozná, že keď máme body X, Y, Z a ortocentrum toho trojuholníka tvoreného ceste tri body, tak keď máme hyperbolu, ktorá prechádza bodmi A, B, C, tak tá je pravúhla práve vtedy, keď na nej leží aj ortocentrum toho trojuholníka. Takže keď si zoberieme kúželosečku cez body A, B, H, O a C, tak táto hyperbola je zjavne proste táto kúželosečka je zjavne hyperbolou, lebo proste prechádza vrcholmi a bodom, čo je vnútri toho trojuholníka. Takže je to hyperbola. A leží na nej ortocentrum trojuholníka ABC, takže je pravouhla. No ale my na tej hyperbole máme body ABO. No ale Gčko je ortocentrum trojuholníka ABO a tá hyperbola je pravouhla, takže leží na tej hyperbole. A zrazu máme 6 bodov na hyperbole. A takže môžeme použiť Pascala. A tam už ľahko nájdeme Pascala a máme 3 body na priamke. Aké jednoduché.